Sme na tom krásnom prázdnom letisku Terminál 2. Takže v podstate, ako to príde? Prídete, zaparkujete, ak máte zaplatené parkovné. Takže s kočiarikom ideme to odbaviť. Taký malý trik, keď ste si není istý batožinou, tak si to môžete na prázdnej váhe odváriť. Potom až ideme na check-out, tak na check-in. Takže teraz to vyzerá dobre a môžeme ísť. A keď ste s kočiarikom, že máte golfky, tak vás budú púšťať cez takú špeciálnu bránu. Idete cez tie turnikety, ale pojete cez bránu pre vozičkarov a kočiariky. Takže takto musíte vybrať nápoje, mlieko, horúce vody, čo máte, ruksaky. Tiež musíte vybaliť aj kapsičky. Pozrieme trochu na letenku, máme sedadlo 26E a teraz sa pozrieme na číslo letu. A tu máte vlastne brány, kade idete, gatey a podľa vášho čísla letu. My sme KOS 450, tak zatiaľ tam ešte není otvorená brána. Tu ešte na letenke je aj gate, ktorý ukážem. Gate is subject to change a zóna A, zóna A. A to znamená, že gate ešte len vyhlásia. Nevieme kde, ale máme sa držať v zóne A. Ale tento terminál nie je tak obrovský, že by sa potom k tej bráne nedalo dojsť. Takže kde by mal byť vypísaný gate? Tam je gate. Takto krásne letisko. Bola Costa hneď na začiatku, záchody sú úplne všade. Na záchodoch sa dá doplniť voda na pitie, takže keď máte so sebou termosku, tak si môžete doplniť. A keď máte malé dieťa, tak vám prejde termoska s vodou, dokonca aj s kávou, na čo sme zabudli, že sme si mohli dať. Pri bránach C10 a C11 Terminál 2 je takýto malý kútik.